Milí diváci, po týždni sme tu s vami opäť, a to aj s novými a zaujímavými informáciami z diania v našom meste. Tešíme sa, že ste si aj dnes vybrali práve náš program. Prajem vám príjemné sledovanie. Rožňavskú kalváriu obdivujú turisti z celého sveta. Gymnázium Pavla Jozefa Šafárika sa zapojilo do ďalšieho zaujímavého projektu. Medzinárodný čipkársky festival v Dome tradičnej kultúry Gemera sa konal už po 13. krát. Rožňavská kalvária patrí jednoznačne medzi najkrajšie miesta v našom meste. Po jej obnove a revitalizácii sa z nej stala nádherná oddychová zóna, ktorú navštevujú stovky ľudí. Obrovská vďaka za to patrí Rožňavčanovi Arpádovi Grgejovi. Rožňavská kalvária je miestom, ktoré za ostatné roky získava na svojej popularite. Nejde len o prenádhernú oddychovú zónu, ale aj o miesto, kde človek nájde pokoj a môže rozjímať. Kalvária je významná najmä svojim duchovným posolstvom a málo kto vie, že kedysi išlo aj o pútnické miesto, kde sa dvakrát ročne konali púte. V máji podľa starého kalendára na povýšenie Svätého kríža a na sedem bolestnú Pannu Máriu. Práve naša kalvária patrí medzi najstaršie na Slovensku a je zároveň aj najstaršou pamiatkou svojho druhu v regióne Gemer. Právom je teda vyhľadávaným miestom tak miestnych obyvateľov, ako aj turistov zo zahraničia. Návštevnosť Rožňavskej kalvárie je veľká nielen rožňavského obyvateľstva, ale aj z cudzích regiónov, dokonca aj zahraniční. Boli to aj z Kanady, zo Švédska. Naša kalvária pomaly prechádza obnovami. Ako sme vás už v predchádzajúcich reportážach informovali, obnovou prešla zvonica i kostolík. 14. septembra sa tu konalo slávnostné predstavenie a požehnanie zrekonštruovanej zvonice vstupnej brány do areálu kalvárie. Symbolický kľúč od zvonice odovzdal slávnostne primátor Rožňavy Michal Domik do rúk rožňavského diecézneho biskupa, ktorý zrekonštruovanú zvonicu požehnal a symbolicky otvoril jej bránu. Dnes sa tešíme, že vlastne toto tu je, a veľmi rád zdôrazňujem, že samozrejme ako predstaviteľ cirkvi sa tomu teším. Ten kostol má len spredu zatiaľ fasádu, vo vnútri je ešte práce ako na kostole, ako sa hovorí, ale verím, že takými postupnými krokmi, časovo ťažko to predvídať, ale verím, že sa posunieme. Ja musím začať veľkým odkazom, ako stále preferujem odkaz, že keď sa viacerí ľudia spoja, či organizácie, či je to biskupstvo, mesto, dobrovoľníci, tak sa dá dokázať strašne veľa. Aj toto je presne dôkazom toho, že sa spojilo strašne veľa ľudí a teraz vlastne môžeme slaviť otvorenie zvonice, ale predtým ešte bolo vybudovanie 12 zastavení a ideme ďalej, určite ideme pokračovať, aby toto miesto dostalo to najkrajšie ošatenie. Veľmi dôležitým človekom v celej obnove kalvárie je Arpád Grgej. Ako skutočný milovník svojho rodného mesta, svojej Rožňavy, sa zaslúžil o to, aby kalvária vyzerala tak krásne. Jeho dlhoročný sen sa stal skutočnosťou a my sme mu za to veľmi vďační. Všetky myšlienky, ktoré pán Arpád Grgej mal, ja som bol s nimi stotožnený, takže išli sme do toho, aby ten obraz tej kalvárie bol taký, aký bol pred 200 rokmi. Láska môjmu rodnému mestu Rožňave hnalo ma do toho, aby naši obyvatelia, aj turisti, ktorí zavítajú do našej lokality, mali možnosť túto miestnosť navštíviť, nájsť duchovnú časť, historicko-umeleckú, nezávisle od viery, aj oddychovú časť svojou rodinou. A veru, sa to podarilo. Kalvária je jedinečným miestom, ktoré vo vás zanechá širokú škálu pocitov. Prechádzka týmto unikátnym miestom náročná nie je. Z centra mesta sú to necelé 2 kilometre. Samotný chodník na kalváriu je v noci osvetlený jemným svetlom. Z jeho najvyššieho bodu si môžete užiť prekrásne výhľady na mesto, kaňon rieky Slanej i planiny slovenského krasu. Veď nenadarmo sa o Rožňave hovorí ako o meste s výhľadom.
pláne mám aj ďalšie myšlienky, jak sa to dá rozšíriť a zveladiť Kalvária. Chvála Bohu, aj mesto s biskupským úradom ako spolupracuje v dobrom. V budúcnosti by tu mala byť zavedená elektrina a vyzerá to tak, že Kalvária sa stane aj miestom pre výučbu študentov. Chcel by som sa rozprával s riaditeľkou obnoviť výučbu na orgáne a aby škola umenia mala možnosť tuto vyučovať spev, nakoľko, neviem, jak ste zbadali, ale akustika kostolíka je veľmi dobrá. Plánov do budúcna je teda naozaj dosť. Teraz je už len na nás, aby sme všetci toto krásne miesto užívali s pokorou a úctou, vážili si ho a zachovávali jeho jedinečnú atmosféru. Gymnázium Pavla Jozefa Šafárika je známe aj tým, že sa neustále zapája do nových a zaujímavých projektov. Študentom tak spestrujú vyučovanie a učia sa aj praktickým zručnostiam. Naša škola sa v rámci norského finančného mechanizmu a rozpočtu Slovenskej republiky zapojila do projektu To be green is evergreen, alebo ekologicky sa zeleniť je časom overený hit. V rámci tohoto projektu sa u študentov snažili zvýšiť povedomie o environmentálnych problémoch. Zamerali sa tiež na rozvíjanie zručností a vedomostí, aby si zlepšili postoj ku životnému prostrediu. Z finančných prostriedkov získaných z grantu vytvorili 5 nosných aktivít. Prvá aktivita bola vysádzanie stromčekov, spolupráca s lesmi Slovenskej republiky. Vysadili sme vyše 2000 stromčekov v našich lesoch v okolí na Podsúlovej. Študenti sa naučili, ako žiť zdravšie, a to s výraznou pomocou regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Rožňave, kde prebiehali rôzne školenia. Študenti tiež čistili poľovnícke a lesné chodníčky, či hrabali seno. Takže deti nadobudli také novšie zručnosti, pretože mnoho detí, ktoré žijú v mestách, tak tieto zručnosti už nemajú. Medzi ďalšie aktivity patrilo vysádzanie permakultúrnych záhrad, ktoré vytvorili v areáli školy. Študenti sa najskôr vyškolili a následne s pomocou profesionálov zo záhradného centra v Brzotine začali pestovať rastlinky či ovocie. Takisto založili hmyzie hotely a vtáčie bufety. Takisto v rámci tejto aktivity navštívili neďalekú farmu, kde sa naučili starať sa o zvieratá, krmiť zvieratá, takisto dokonca dojiť kozy. Rozoznávali rôzne semiačka, rozoznávali rôzne vajíčka, takže naozaj sa učili veci, ktoré by v praktickom živote by sa im zišli. Tretia aktivita má názov Nulový odpad, v rámci ktorej škola zakúpila smetné koše, a teda kontajnery na separovaný odpad. Pre lepšiu motiváciu separovania bola v škole vyhlásená aj súťaž. Zelená trieda, kde žiaci súťažili a boli bodovaní, či správne separujú ten odpad. V rámci štvrtej aktivity pod názvom Voda z vodovodu sa učitelia snažili podporiť študentov v tom, aby pili vodu z vodovodu. Spolu so zamestnancami regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Rožňave študenti robili rozbor pitnej vody a zisťovali jej kvalitu. Posledná aktivita je zameraná na alternatívne spôsoby cestovania, alternatívne spôsoby dopravy. V rámci tejto aktivity sme zabezpečili stojany na bicykle pre našich žiakov, ktoré sme nemali na našej škole. Takmer všetky aktivity ďalej študenti prezentovali na základných školách, kde svoje nadobudnuté vedomosti predstavili svojim mladším spolužiakom. Gymnazisti sa do podobných projektov zapájajú veľmi radi. Ide o spestrenie vyučovania, ktoré ich baví. Rada by som sa poďakovala našim partnerom, odborným spolupracovníkom a najmä svojim kolegom, ktorí pod vedením Euky Saniovej tento projekt prezentujú a pracujú na jednotlivých aktivitách. V Dome tradičnej kultúry Gemerato uplynulý víkend opäť žilo. Tentoraz sa tam konal Medzinárodný čipkársky festival. Poďte sa teraz spolu s nami prostredníctvom našej kamery pozrieť na tú nevídanú krásu, ktorú nám môže závidieť celý svet. V priestoroch Domu tradičnej kultúry Gemera sme si mohli počas uplynulého víkendu vychutnať pre nádherné podujatie, a teda Medzinárodný festival paličkovanej čipky Rožňava 2022. Išlo už o 13. ročník festivalu tohoto jedinečného tradičného textilného remesla. Na festivale sa zúčastnili čipkári a čipkárky nielen zo Slovenska, ale aj z Maďarska, Poľska, Bulharska či iných krajín. Festival sa konal pod záštitou predsedu Košického samosprávneho kraja Rastislava Trnku a tiež v rámci Dní Európskeho kultúrneho dedičstva 2022.
V úvode festivalu sme si mohli vypočuť prekrásne tóny ľudovej hudby, ktoré boli nádherným začiatkom tohoto pestrého víkendu. Podujatie trvalo 3 dní, počas ktorých nebola pripravená len medzinárodná a autorská výstava paličkovanej čipky. Ale čipkári si tu mohli vymeniť aj svoje skúsenosti. Pripravené boli aj tvorivé dielne a odborné prednášky či prezentácie. Práčne rovní a pripravené. Neprekríži ho v tej práci. Ono niekedy netrvá. Niekedy, áno, vdečí to. Pôvodné vzory paličkovanej čipky časom ľudia začali meniť, pretvárať a tvorili vlastné vzory podľa svojich potrieb a vkusu. Paličkovanie patrí medzi najnáročnejšie textilné techniky a na Slovensku sa mu ľudia venovali už v 16. storočí. Počas festivalu sme mohli obdivovať krásu paličkovanej čipky aj prostredníctvom tradičného odevu v Rejdovej, výrobe ktorému sa tam dodnes venujú. Je krásne, že na toto remeslo sa nezabúda a pomaly sa paličkovaniu začínajú venovať čoraz mladšie generácie. Paličkovaná čipka je opäť v móde a môžu nám ju závidieť po celom svete. K najstarším textíliám zachovaným v ľudovom prostredí patria plachty. Etnografka Angela Cintelová vo svojej prezentácii na tému Od kolísky po hrob účastníkov zaviedla do tajov techniky výrezovej výšivky, paličkovanej čipky, výtvarných efektov a výzdoby kútnych plachiet. Program tohto ročného festivalu bol teda obohatený o autorskú výstavu pod názvom Môj paličkovaný svet, známej poľskej čipkárky, ktorá v roku 2014 získala titul Ľudový umelec za tvorbu a uchovávanie tejto krásnej textilnej techniky. Túto prenádhernú výstavu si môžete v Dome tradičnej kultúry Gemera pozrieť až do 28. októbra. Festival z verejných zdrojov podporil a hlavným partnerom podujatia je Fond na podporu umenia. V dňoch 16. až 22. septembra sa aj mesto Rožňava a jeho organizácie zapojili do Európskeho týždňa mobility. Jeho organizátorom a iniciátorom je Európska komisia a na Slovensku ho pod záštitou Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky koordinuje Slovenská agentúra životného prostredia. Keďže doprava je jednou z oblastí, kde stále stúpa množstvo vyprodukovaných emisií, ktoré negatívne vplývajú na zdravie a život obyvateľov, je potrebné zmeniť podobu a organizáciu miest. Práve kampaň Európskeho týždňa mobility má za cieľ znižovať potrebu využívania auta na denné presuny obyvateľov a zvyšovať podiel peších, cyklistov, ako aj užívateľov verejnej dopravy. Aj v našom meste sa do tohto krásneho projektu zapojilo množstvo ľudí, ktorí auto vymenili za bicykel, kolobežku či svoje nohy. Skvelá správa prichádza aj z gymnázia Pavla Jozefa Šafárika v Rožňave. Župa odkúpila budovu, v ktorej škola sídli, a to za takmer 500 000 eur od rádu premonštrátov Opáctvo Jasov. Budova má už úctyhodných 120 rokov a už na prvý pohľad je jasné, že potrebuje modernizáciu. Košický samosprávny kraj plánuje budovu zrekonštruovať, aby vyhovovala potrebám moderného štúdia. Gymnazisti ako aj učitelia tak určite budú do školy chodiť s väčšou radosťou a po rozsiahlej rekonštrukcii sa budú v škole cítiť príjemnejšie. Košický samosprávny kraj informuje, že študenti každej tretej župnej školy sa vrátili po prázdninách do vynovených priestorov. Na Gemeri župa potešila študentov obchodnej akadémie v Rožňave, ktorí v novom školskom roku dostali zrekonštruovaný internát. Jeho obnova stála župný rozpočet takmer 500 000 eur, ale oplatilo sa. Kapacita internátu sa zvýšila až na 110 miest, študenti už môžu žiť v kvalitnejších hygienických podmienkach. Vykurovanie aj hospodárenie s vodou prinesú úsporu energií. Jediný župný internát na Gemeri prechádza najväčšou rekonštrukciou v jeho 36-ročnej histórii.
Turistické informačné centrum prišlo so skvelým nápadom, a teda pre verejnosť pripraviť veľmi zaujímavú a zábavnú hru o našom meste. Ešte koncom septembra si túto hru zahrali obyvatelia Rožňavy. Každý účastník hry dostal mapku, na ktorej boli označené body, kam je potrebné sa dostať. Následne si účastníci otvorili nápovedy, ktoré dostali v obálkach, a pomocou nich sa dostali na ďalšie stanovištia, ktoré ich dostali až k záveru hry. Každý, kto sa do tejto zaujímavej hry zapojil, získal aj malú pozornosť. Veľmi milé a krásne ocenenie získala pani učiteľka z materskej školy na ulici Štítnickej. V rámci Európskeho týždňa mobility, ktorý nám pripomína, aby sme šetrili naše životné prostredie tým, že svoje autá necháme zaparkované doma a do práce prídeme radšej peši či na bicykli, ocenili Moniku Fabianovú titulom Eko kráľovná dopravy. Pani učiteľka Monika chodí do práce každý deň výlučne bicyklom, a to v akomkoľvek počasí. Ide tak príkladom nielen deťom, ale nám všetkým. Ocenenie prebehlo skutočne v slávnostnom štýle a nemohlo byť milšie a krajšie. Veď sa sami pozrite. A šerpovať ťa ako ekokráľovnú dopravy materskej školy Štítnická. Veľký potlesk! Mesto Rožňava pripravuje na roky 2023 až 2027 dokument s názvom Program hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta a komunitný plán sociálnych služieb, ktorých cieľom je systematický rozvoj mesta s cieľom kvalitnejšieho života všetkých obyvateľov a stratégie rozvoja mesta. Prostredníctvom tohoto dotazníka vás preto chceme požiadať o vyjadrenie vášho osobného pohľadu k problematike kvality života a potrieb smerovania rozvoja mesta Rožňava. Dotazník vám dáva možnosť vyjadriť sa k súčasnému stavu a k navrhovanému stavu. Odpovede budú použité pri tvorbe strategických dokumentov a vďaka nim bude možné lepšie zacieliť rozvojové aktivity pre nadchádzajúce obdobie. Dotazníky sú uverejnené na stránke mesta www.roznava.sk v aktualitách a na Facebooku. Termín na vyplnenie dotazníkov je do 17. oktobra 2022. Ďakujeme. Toto bolo pre dnešok odo mňa všetko. S novými reportážami sa na vás teším opäť o týždeň. Dovidenia.